Chcete prežiť dôstojnú a príjemnú starobu? Domov pre seniorov Seniorville je práve také miesto. Veľkoryso riešená bezbariérová budova spĺňa tie najvyššie kritériá sociálnej vybavenosti aj zdravotnej starostlivosti. Ponúka jedno, dvoj až trojlôžkové útulné izby. Má vlastnú kuchyňu s jedálňou, samozrejme s kvalitnou stravou podľa predstav klientov. V záhrade a v spoločenskej miestnosti môžu klienti odpočívať a čerpať potrebnú silu z ergoterapie. V dielničke zas môžu klienti využívať svoj voľný čas na rôzne aktivity a terapie, ktoré stimulujú vnútornú životnú energiu. Nechýba ani pravidelná rehabilitácia ako doplnok k fyzickej a psychickej rovnováhe. To všetko je založené na vzájomnej dôvere, na ľudskom a vľúdnom prístupe. Našim cieľom je vaša spokojnosť a plnohodnotný život aj v pokročilom.